Zdravím ťa tu Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a zakladateľ najpopulárnejšieho slovenského blogu o mužoch, ženách a vzťahoch a ako zbaliť.sk. No a v tomto videu a v tomto článku, ktorý nájdeš pod týmto videom, preto, čo sa rozhodneš pozerať alebo čítať, tak ti chcem odhaliť kompletný návod, nič som si nechal pre seba, ako dávať komplimenty ženám správne. Na začiatku sa pozrieme vlastne, prečo sú dobré komplimenty a, na, a prečo by si ich mal ženám vôbec dávať. Čo je dôležité si pri komplimentoch uvedomiť? Aké komplimenty dávať ženám, aby padli fakt na úrovnu pôdu, aby ich len nehodili ruku a nepovedali si, že no, ďalší, čo mi chváli, chváli moje oči alebo, prsi, prsia alebo niečo podobné. Ako často by si mal dávať komplimenty, aby toho zase nebolo priveľa, ale za toľko, aby, aby, ich nebolo primálo. Ako by sa mal vyhnúť iba takému tomu poďakovaniu po komplimente, kedy žena poďakuje a ty nevieš, ako máš pokračovať. Ako naopak príjmať komplimenty, keď tebe dá niekto kompliment, tak ako to ako ho možno pochváliť, alebo ako, ako ten kompliment prijať. A aké komplimenty na záver si povieme dávať vo vzťahu, pretože toto video a tento blog nie je len o tom, aby si ženy získaval, ale aby si ich aj vedel udržať. A práve aj vo vzťahu je veľmi dôležité dávať a príjmať komplimenty. Toto video bude trochu dlhšie, preto je na tebe, či si budeš čítať článok budem ti dodávať množstvo príkladov k tým sa ešte o chvíľočku dostanem a vysvetlím ti akým spôsobom s nimi narábať ale najprv sa pozrime prečo vôbec dávať ženám komplimenty toto bude zamerané od chlapov pre ženy ale keď toto video budú pozerať ženy alebo budeš chcieť dať nejakému chlapovi kompliment tak isto to funguje len si náhrať tú danú osobu niekým a niekým iným komplimenty sú dôležité z toho dôvodu že keď ty dávaš ľuďom kompliment, tak zákonite si viac sympatický, pretože povieš niečo milé, povieš niečo dobré. Si pozitívny, nedávaš len kritické veci, ale nedodrbávaš druhých ľudí a nie si negatívny. Čiže zákonite, keď ty dávaš kompliment, tak v očiach druhého si sympati sympatickejší. Bude to, tu mať, bude to tu mať také ale k čomu sa dostaneme až, až neskôr. A keď dáš, niekomu, keď dáš niekomu kompliment, alebo keď kompliment dostaneš od niekoho, tak zákonite máš lepší pocit. Si rád, uh, uh, usmeješ sa, žierať, žierať tie oči. A je to taký pre teba pocit dôležitosti. Cítiš sa dôležitejší, že niekto sa na tebe niečo všimol. Predstav si ženu, ktorá ide s tebou na, na, večeru, na rande do kina, tak celá sa oholí, umie, spraví si vlasy, make-up, nechty a tak ďalej. A ako náhle ty dokážeš toto oceniť na nej, tak sa bude cítiť neskutočne skvelé, dôležité, že, že, si to všimol a že, že si všímavý chlap a zákonite budeš aj sympatickejší a máš body k dobru. Čiže preto z tohto dôvodu treba dávať ženám komplimenty, aby sa cítili lepšie, aby, aby si im bol sympatickejší, aby a mali pri tebe dobrý pocit, aby si im spravil a, radosť. Čo je dôležité si pri komplimentoch a, uvedomiť? Toto a, bude predtým, ako sa vôbec k tým komplimentom dostajeme, veľmi dôležité. Úprimne krásni ľudia si o sebe uvedomujú, že sú krásni, že dobre vyzerajú, že majú krásne prsy a postavu, veľké bicepsy. Oni si to uvedomujú, nepotrebuje, že im to hovoriť. Povedalo im to už tisíce ľudí pred tebou. Čiže keď niekomu lichotíš, teda hovoríš druhému to, čo o sebe už vie sám, to je lichotenie, tak... Proste jedným uchomnú, druhým von, poďakuje, fajn, ale nezoberie to príliš vážne. Je to také neúprimné, je to, je to z tvojej strany snaha zapáčiť sa a vôbec to nepadá na tú úrodnú pôdu, kam by to padať malo. To vychotenie a hovorenie krásnym ľuďom to, čo si už o sebe oni myslia sami, alebo krásne, krásna kočka, ktorá má 200 lajkov na fotke na Facebooku a má tam, ja neviem, veľké prsia, má tam oči, je tam spodnou prádle a 25 chlapí je tam v komentároch napíšu, že je krásna, tak ako fajn, trošku je to pohodný ego, ale to je tak všetko, čo tí chlapí dosiahnu. Nič, nič viacej. Kompliment na druhej strane je úprimné a pravdivé ocenenie nejakej kvalít, vonkajších, nutorných kvalít toho druhého človeka. Čiže rozdiel základy medzi lichotením a komplimentom je ten, že lichotiš, keď chceš niečo dosiahnuť, keď, keď to hovoríš neúprimne, keď, keď sa snažíš niekomu len tak zapáčiť a nemyslíš to v skutočnosti vážne. A kompliment je, pokiaľ úprimne a pravdivo oceníš na niekom... A niečo, niečo pekné. Ja napríklad, keď trochu predbehnem, tak keď vidím predavačku, ktorá, ktorá má obsluhuje práve alebo čašničku, a má krásne nechty, tak jej poviem, že, že máte, máte krásne nechty alebo niečo podobné. A keby ne, keď nemáte krásne nechty, tak jej to nepoviem. O tom je kompliment, keď úprimne a pravdivo oceníš, oceníš toho druhého. A tým, že dáš kompliment a úprimný tak sa odlíšiš a môžeš ísť do hĺbky, k čomu sa o chvíľočku dostaneme. Mám pre teba však obrovské upozornenie, Nešti dám niekoľko a fakt desiatky príkladov hľadom komplimentov a toto bude veľmi praktický návod pre teba. A teda to nebude žiadna teória, ale krásne a konkrétne príklady, ktoré môžeš používať. A upozornenie mám pre teba Tie príklady, ktoré ti budem dávať, tak sú ako príklady. Zober to ako inšpiráciu a nie, že teraz ja, ja niečo poviem a ty to skopiruješ nejakej žene do správy alebo to povieš pri prvom stretnutí nejakej kočke od slova do slova. Takto tie komplimenty, ktoré ti tu budem dávať vôbec nie sú myslené. Je to pre teba akýsi návod a inšpirácia, od ktorého sa môžeš odraziť a čo si môžeš ďalej robiť. Keby si to skopíroval iba bez hlavo a teraz wow, Michal niečo dal, Michal niečo napísal, to musím vyskúšať, on to áno, bude to fungovať, ale nebude to z tvojej strany úprimné a bude to to lichotenie, o ktorom som už hovoril. Čiže nevychodže nám a inšpiruj sa tými komplimentami, ktoré ti predvediem a dávaj ich úprimne na základe toho, aké tie ženy skutočnosti sú. Super, poďme sa už pozrieť na konkrétne príklady, aké komplimenty teda dávať ženám, aby padli na tú rovnú pôdu. Rozdielil no, som ti to do niekto, niekoľkých levelov a dal som ti k tomu ešte aj bonus. A taký ten základný, úplne základný level 1 je taká tá nudná klasika, ktorú robia všetci. Logicky tento level ti nebudem odporúčať, pokiaľ chceš pozerať toto video, tak chceš asi robiť niečo viac, ako robia všetci ostatní. A väčšina ľudí hodnotí ženy alebo dáva komplimenty, že nám typu si pekná, si krásna, wow, si kočka, si sexy, páčiš sa mi, a máš peknú postavu, máš pekné oči. A proste takéto suché komplimenty, ktoré tým ženám ani nemusíš dávať. Radšej toto nepovedz, ako by si to mal povedať. Problém pri takomto komplimente je, že... Ženy a hlavne tie krásne. Už sú na to zvyknuté, povedalo to stovky chlapov pred tebou a prečo ty by si mal byť iný a prečo ty by si mal byť sympatické, keď povieš takéto niečo. No pravdepodobne nebudeš a bude to len brať ako pchanie sa je do zadku. A skôr ti uškodí takýto kompliment, ako by ti mal ako by ti mal pomôcť. Ono, teraz nechcem povedať, že v rámci nejakej situácie, napríklad uh, pri sexe, keď povieš, že si sexy alebo niečo podobné, tak tam fakt stačia takéto, takéto základné, základné veci. Alebo má, máš božskú postavu, wow, priťahuješ ma. Toto, uh, toto pokoj môžeš používať. Teraz sa bavíme uh, o takom o prvom kontakte alebo... Uh, pri zoznámení na rande alebo ešte len na facebooku alebo keď si spolu píšete, tak takéto komplimenty, že nám nedávajú. Samozrejme, v nejakom inom kontexte, v menšine aj toto ti pomôže. Je lepšie nejaký kompliment ako žiadny kompliment. Tieto komplimenty sú však, ako som hovoril, povrchné a ženy ich neberú vážne. OK, toto je tá nudná klasika, zhodneme sa, že toto robia všetci, toto ty robiť nebudeš. Preto aj pozeráš toto video, preto sa odo mňa učíš, preto aj a sleduješ tento blog a čítaš tieto články, preto sa chceš posunúť ďalej, chceš byť lepším a schopnejším a príťažlivejším chlapom a prinášať ženám lepšie zážitky. A vďaka takýmto komplimentom veru tie lepšie zážitky moc ženám nepriniesieš. Level číslo 2. Pridávanie komplimentov ženám. Je rozšírenie toho komplimentu. Čo ty myslíš? Takže keďže nepovieš takúto nunú klasiku, napríklad že máš pekné šaty, tak level 2 je rozšírenie toho komplimentu. Ti, tie šaty ti pristanú, tvoja postava v nich dokonale vynikne. Všimol si, čo som tu spravil, miesto toho, aby som jej sucho povedal, že má pekné šaty alebo pekné oči alebo niečo podobné, tak som jej vysvetlil, prečo si to myslím a ako ju to celú dotvára. A ďalší príklad. Máš krásny úsmev toto je fajn kompliment, poteší, ale keď povieš, máš krásny úsmev, rozžiaril celú tvoju tvár, tak je to rozšírenie toho komplimentu a bude ho brať oveľa, oveľa radšej ho príjme alebo oveľa viac ju poteší. O to presne ide. Miesto krásne voniaš, čo už ako samotný kompliment určite človeka poteší, tak skúsme si toho povedať. Krásne voniaš, veľmi príjemná vôňa. Čo je to za parfém? Ukážeš, že sa zaujímaš a dávaš jej väčší pocit dôležitosti a ukazuješ, že to je kompliment, myslíš ho úprimne, vážne a naozaj ťa tá vôňa zaujala, nielen len preto, že, že krásne vonia, ale preto, že ťa to skutočne zaujíma, že krásne vonia. Level číslo 3. Toto už je pre skutočných majstrov a reči, keď sa so tak mám nazvať. A to, tento level 2 pravdepodobne budeš častokrát využívať. Uh, pomôže ti, a pokiaľ si bol doteraz na level 1, tak level 2 uh, bude pre teba nová, nový rozmer a môžeš, môžeš sa vlastne na tomto učiť. Level 3 je už pre uh, pokročilejších, ktorí dokážu pracovať so slovami a dokážu, uh, dokážu uh, do, do svojich konverzácií a či už naživo alebo online zavádzať rôzne zaujímavé slova. Tak level číslo 3 je ocenenie osobnosti, personalizácia a oslenie úsilia, hodnoty a jej výnimočnosti alebo jedinečnosti. Ideš o, o úroveň ešte nižšie, ideš do, viac do hĺbky a tým komplimentom, pokiaľ ho zložíš takto, ako ti ho chvíľočku ukážem, tak fakt to sa nejako ríde na šerbel a budete mať ešte radšej a budeš ešte viac sympatickejší a odlišíš sa, odlišiš sa ešte od viac chlapov. Ber to ako lievik. Tento level 1 využíva veľa chlapov, takže asi keď, keď ma vidíš teraz na kamere, tak toľko to. Postupne level číslo 2 využíva toľkoto chlapu a také komplimenty bude počuť od toľkýchto chlapov a level číslo 3 bude počuť možno od takéhoto malého množstva chlapov a práve preto to bude pre ňu originálne, zaujímavé a nebude to vedieť s niečím porovnať a nebude ani mať pocit, že proste niečo kopíruješ alebo niečo niečo sa inšpiroval alebo že je to povedali už mnohí, mnohí pre tebou. Poďme sa pozrieť teda na level 3 a tým je napríklad osobnosť, keď dokážeš oceniť osobnosť. A v rozhovore, si veľmi inteligentné dievča, pôsobíš na mňa úprimne a otvorene. S tebou sa dá pokecať fakt o všetkom. Takýmto spôsobom dokážeš oceniť osobnosť. Úprimne, ženy sú oveľa radšej, pokiaľ ich oceníš za nejakú prácu alebo za, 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 to, aké sú, miesto toho, ako vyzerajú. Toto si možno zapamätaj, počiarkni a určite to dole v článku nájdeš aj, aj zvýraznené a počiarknuté. Personalizácia. Toto je uh, taký tiež pokročilý level, uh, ako som to nazval. Tak miesto toho, keď povieš skvelá večera, tak povedz jej, že si perfektná kuchárka. Čiže, čiže personalizuj to, ten kompliment na ňu, nie na tú ne neutrálnu udalosť, ale uh, aby uh, ten kompliment si obrátil na ňu. Miesto, aký pekný večer, povedz, strávil som s tebou skvelý a nádherný večer. Toto teraz neodporúčam písať hneď po, do SMS-ky po stretnutí napríklad, ale keď máš už povedať niečo o peknom večeri, tak radšej povedz, že s tebou som strávil skvelý a nádherný večer, alebo pri tebe som sa cítil skvele. Čiže personalizuj to na ňu. Alebo fakt som si to užil, namiesto toho môžeš povedať, s tebou sa vždy perfektne zabavím. Vidíš, personalizuješ to, alebo dávaš ten kompliment smerom na ňu. Taktiež v rámci levelu 3, pokiaľ ohodnotíš úsilie, napríklad keď baba cvičí, tak jej nepovedz, že wow, ty máš sexy telo, to ťa rovno pošle do keľu, alebo nezoberie ten kompliment vážne, lebo je to povedali už mnohí pred tebou. Miesto toho skús niečo takéto, vidno na tebe, že cvičíš. Všimol som si to na tvojich lítkach a zadku, fakt skvelé vytvarované. Toto absolútne nepôsobí úchylne, nejak sexisticky. Všimol si si na lítkach, na zadku, že cvičí, ty asi drepuješ. Uh, fakt skvele vytvarované, je to kompliment ako lusk, uh, nič sexistické, nič, nič vulgárne. Hodnoty. Uh, napríklad uh, žena, uh, uvedíš, čo tým chcem povedať o chvíľočku. Pokiaľ žena nosí trendy oblečenie, vie sa zladiť, vie sa obliecť, tak uh, väčšina chlapov by možno zau uh, zachytila, a to v leveli 2, väčšina chlapov by zachytila, že sa zaujíma o modu a tak by sa snažili doceniť práve to na nej. Ale v skutočnosti ona vie skôr spájať tie zaujímavé kusy oblečenia, hra sa s farbami a skúša, čo je sedí, čo je nesedí. No a to hlavné, čo uniká ostatným, je práve tá jej kreativita za tým. Čiže tá hodnota pri jej trendy oblečení nie je, že dobre vyzerá, ale tá kreativita, že to dokáže správne posklať. Takže ten kompliment by mohol vyzerať napríklad tak, že to, ako si sa zladila a dotvorila to tými doplnkami, ktoré máš na sebe, tým, tým náramkom, tým to, to stuh, vo alebo je fakt skvelé, máš skutočný cit pre detail. Toto bude Kompliment pre ňu ako balzam na dušu a toto ťa v momente vystreli v jej očiach a niekam, niekam do vesmíru. Pretože si všimneš to, čo si iní nevšimli a oceníš ju za, za nejakú tú jej hodnotu, a, ktorú má za tým. Alebo keď sa vie pekne nalíčiť. Väčšina by možno zachytila, že je pekná a vie sa pekne nalíčiť, že, že wow, tvoja tvár tvoja žiari alebo niečo podobné. Ale v skutočnosti si ona všíma detaily vie vyťahnuť to, čo je na nej pekné a zakryť nedostatky, no a má ten cit pre detail. Takže ten kompliment potom môže vyzerať následovne, že je skvelé, ako si dokázala zvýrazniť svoje modré oči. Wow, to som ešte nevidel. Fakt to vieš tým make-upom robiť. Klobúk dole. Napríklad toto, keď oceníš, ne, ne, ne jej krásne oči. Oceňuješ ten jej cit pre detail, tú, tú jej kreativitu a tú hodnotu, ktorá je za tým, že prečo to vlastne a robila. Taktiež level 3 a ženy milujú, pokiaľ sú pre teba jedinečné a výnimočné a keď povieš niečo, niečo typu máš v sebe niečo, čo bežne u, ži čo u iných žien nevídam. niečo z teba vyžaruje, máš, up máš fakt zaujímavý sexepil. Nie je to o tom, ako vyzeráš, ale ten pocit, ktorý mám z teba, to, čo z teba vyžaruje. Tuto musím povedať, že opäť pripomínam, každá jedna z týchto vied nie je copy-paste, nie je uh, ctrl, že teraz a ješ ideš svojim kamoškám kopírovať tú jedinečnú alebo ten jedinečný a výnimočný kompliment. Vôbec nie. Pokiaľ taká nie je, tak je to lichotenie. Pokiaľ taká je a skutočne si to myslíš, tak je to povedz a povedz jej to svojimi slovami. Vôbec to nie je o týchto slovách, ktoré som použil, ale o tým zámerom, o tom zámere za tým. Hlavne, aby to bolo pravdivé a úprimné. Žiadne kopírovanie žiadne vymýšľanie si. Bonus, ktorý môžeš v rámci tohto celého použiť pri tých komplimentoch je, že pridáš jej meno. Takže keď, keď sme pri tomto, uh, napríklad pri komplimente uh, osobnosť, tak uh, Myška, si veľmi inteligentné dievča, pôsobíš na mňa úplne otvorene, S tebou sa dá fakt pokecať o všetkom. Alebo uh, si pe perfektná kuchárka uh, ľudská. Alebo strávil som s tebou na skvelý a večer. Ďakujem Peťa alebo Peťka. To je, je to na tebe, ale keď dáš, dáš tomu ešte meno, tak to umocníš ten kompliment a bude sa cítiť oveľa, oveľa lepšie. OK, ja som ti povedal, aké komplimenty dávať v rámci level 1, level 2, level 3 a pravdepodobne poskočíš na level 2 a budeš, budeš sa trošku cibriť v tom, aby si dával uh, dvojlevelové komplimenty a keď sa už dostaneš na level 3 a dokážeš si všímať niektoré veci a dokážeš pracovať so slovami, tak toto uvidíš, že bude znamenať v v tvojich, tvojich stretnutiach, tvojich, tvojich konverzáciách. Úplne iný level. Ako často by si tam mal dávať komplimenty? Mám jedno upozornenie pre teba, a netreba to s komplimentami teraz preháňať, že každ v každej druhej vete jedáš kompliment, potrebuješ ich používať s rozumnou uh, mierou, tak ako korenie, pokiaľ tam tie komplimenty vôbec nie sú, tak je to také suché, nudné a nemá z teba až taký pocit. Pokiaľ tam zase dávaš príliš veľa komplimentov, tak to jedlo, uh, a v rámci aj korenia, je to jedlo také pre prekorenené, také nechutné, až, až príliš, príliš to ve veľa chutia a strácaš, to strácaš tú chuť do, do toho jedla, ale pokiaľ to okoreníš tak správne a do, v, tej v rámci rozumnej miery, tak a aj tie komplimenty a budú, a budú príjmané s oveľa väčšou pozitivitou. Rande. Predstavme si, že ideš na rande. A ako často by si mal teda na stretnutí, ne, dobre nevolajme to rande ale stretnutia aby, aby si vedel, že kde sa zhruba nachádzame tak počas stretnutia je môžeš dať jeden kompliment na úvod stretnutia jeden počas stretnutia a jeden pokojne po stretnutí to stačí, to je celé. Nepotrebuješ dávať viac ako, e, komplimentov ako tieto. Na úvod môžeš pochváliť jej vlasy, šaty, nechty, vôňu, úsmev pohľad. Pretože ona sa chystala na to stretnutie s tebou a to, čo si všimneš na prvý pohľad, nemusíš ešte zákonite poznať, poznanie jej hodnoty e, jej je nejaké tie, tie, tie cieľe a personalizovať to ale môžeš si všimnúť niečo na prvý pohľad napríklad, wow, veľmi príjemne voniaš čo je to za parfém? Tento kompliment sme už použili a jeden kompliment môžeš využiť počas stretnutia toto bude trojlevelový a toto bol dvojlevelový, teraz ti dám trojlevelový kompliment počas stretnutia a sedíte, bavíte sa a v rámci rozhovoru povieš, teraz som si všimol že keď rozprávaš o móde tak z teba vyžaruje úžasná energia. Usmievaš sa viac, žiari, žiaria ti oči a to mi príde na tebe veľmi sexy. Dal si jej trochu sexuálny kompliment, a, ale vôbec to ona nevníma ako, ako niečo sexuálne alebo úchylné, ale zaobalil si to krásne do, do módy, do jej, jej, jej výrazu, jej gestikulácie, jej úsmevu, jej, jej pohľadu a povedal si, že to je na nej veľmi sexy. Bude, bude cítiť, že ťa príde, že, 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 že ťa priťahuje a budeš priťahovať následne aj ty. Nehovorím, že týmto jedným komplimentom také niečo dokážeš, ale to je tá celý, ten celý štýl konverzácií. Následne toto na, na stretnutie stačí, tieto dva komplimenty, je to úplne v poriadku a jeden môžeš využiť po stretnutí. Napríklad, Sretnutie s tebou bolo skvelé, už dávno som sa tak neodreago neodreagoval. Cítil som sa v tvojej prítomnosti prirodzene a príjemne. Ďakujem ti za to. Takže miesto takej klasickej, možno sms alebo správy po stretnutí, že uh, ďakujem ti za krásny večer, dúfam, že si to zopakujeme, uh, páčiš sa mi alebo niečo podobné, tak uh, toto bude pre mňa ako balzám na dušu, ukáže, že, že si úplne iný ako všetci ostatní. A hlavne... Nepíš to hneď, nepíš to hneď po stretnutí. Nechám to na tebe, ale je fajn takéto niečo, niečo podobné. V rámci aj konverzácie, v rámci aj konverzácie ktorú budete viesť na Facebooku, povedzme 1-2 dní po stretnutí, tak takéto niečo môžeš spätne vytiahnuť a, a povedať jej to. povedať buď osobne, alebo na internete. Čiže jeden kompliment na úvod stretnutia, jeden počas stretnutia a jeden po stretnutí. Toto boli trojlevelové komplimenty, tento bol dvojlevelový. Super. Teraz sa však ale občas stane, že keď dáš ženie kompliment, tak ti len poďakuje. Stáva sa ti to a nevieš, nevieš čo máš spraviť. Poďakuje ti, usmeje sa, možno sa trošku začervená a je ticho. Nevieš, čo máš ďalej povedať a nastáva taká tá trápna chvíľka. A ja ti dám návod a dám ti spôsob, ako dávať ti komplimenty tak, aby tam len nepoďakovala na konci, ale tá konverzácia pokračovala prirodzene ďalej, aby to nebol taký samostatný kompliment, ktorý je, a ktorý je tam v tej, v, tej, neviem, v tej vašej interakcii alebo keď sa bavíte, tam je útr, úplne vytrhnutý z kontextu, ale aby bol súčasťou tej konverzácie. Takže čo by si mal povedať po komplimente? Odporúčam ti nadviazať na niečo ďalšie, čoho sa môže chytiť. V majstrové reči dvojke v mojom prémiovom kurze a to volá metóda nekonečného rozhovoru, kedy sa nadviaže na niečo ďalšie, čo sa môže chytiť a proste bavíte sa do nekonečna. A dám ti tu štyri príklady, ako môžeš dať kompliment, aby si nadviazal na niečo ďalšie, aby ti len nepoďakovala, aby si posunul tú konverzáciu ďalej. Takže napríklad, nemusí to byť zakončené otázkou, a napríklad tvoje vlasy dnes vyzerajú skvelé. Určite dostávaš veľa komplimentov. A ona ti na to pravdepodobne zareaguje, že ďakujem, hej, občas mi to niečo povie, niekto, niekto povie, niečo, niekto spomenie. A ty sa už máš čo ochytiť, ale keby ti len povedala ďakujem, tak ako nedáva ti veľa priestoru, kde môžeš pokračovať. Alebo dnes, vyže, dnes vyzeráš skvele. Čím to je, že dnes okolo je teba taká aura žiara? Čo sa ti stalo? Alebo neviem, máš nejaký špeciálny deň? Ďalší príklad. Wow, jedlo bolo skvelé. Kde si dostala tým na túto skvelú reštauráciu? Čiže Uh, ste v reštaurácii, jete a môžeš povedať, wow, jedlo bolo skvelé, ďakujem za tip. On ti povie, rado sa stalo, alebo nie za čo. No a už si skončil. Ale keď sa jej spýtaš dodatočnú otázku a nad, nadviaš na niečo ďalšie, kde si dostala tým na túto skvelú reštauráciu, a túto už poznám, že mám zlé i, <laughs> tým na skvel, túto skvelú reštauráciu, tak uh, už tam ten kompliment dávaš do úzadia a už pokračuješ v rozhovore. Alebo, wow, tvoje, uh, tvoje vlasy vyzerajú skvelo. Je to ro rozšírenie rušenie toho, toho, prvého. Musíš najdostávať množstvo komplimentov, čo? Víš, je, je to len inak podaná tá, táto prvá veta. A tu, tu to bola s otázkou a tu to bolo bez otázky. Takže je to úplne to isté. Ja už verím, ja verím, že už vieš, akým spôsobom nedostávať, len ďakujem na komplimenty. A dôležité ešte bude, keď niekto tebe dá kompliment. Väčšina ľudí, keď niek dostanú niekoho kompliment, čo som si všimol, tak to robia zle. A akým spôsobom to robia? Problémom býva, keď dostaneš kompliment a fakt, že ti občas dajú kompliment alebo niekto druhý ti dá kompliment a ty si príliš skromný. Nie, povieš niečo typu, vieš čo, dostaneš ty kompliment na košelu alebo na kravatu, to alebo na niečo. Tu košelu, vieš čo, to nestojíš za rešitu košelu, mám už roky, už je aj nejaká vyblenutá, myslím. A mám, mám doma aj lepšie košele. Taká, taká skromnosť, ktorá, ktorá vychádza z tej výchovy, že nie, vieš, Mária, len nevyskakujme a a len uh, nedajme návo, že, že uh, majú tí ľudia pravdu. Taktiež, keď príjmaš kompliment, tak veľa chlapov sprdne tú druhú osobu za to, že jej dala kompliment. Uh, typu, ale čo by tá kravata nie je pekná, kúpil som si ju vo vypredaji, nepreháňaj zas. Takže ty ju sprdneš za to, že ti dala nejaký kompliment. Alebo uh, problém pri príjmaní komplimentu je aj vrátenie komplimentu dokonca. Keď ti ona povie, že voniaš perfektne a ty jej odpovieš ďakujem, ti tiež. No a presne asi takto sa zastaví tá konverzácia, ako som ju zastavil ja teraz, lebo nemáš na to, ako reagovať. Takže nevracaj komplimenty, respektíve nevracaj kompliment na to, čo ti tá druhá osoba ocenila. Nesprdni ju, nebuď príliš skromný, pretože ti potom nebude dávať viac komplimenty, keď nebudú prijaté. Ten proces za tým, za príjmaním komplimentov je prijať kompliment, pochopiť ho, a naopak je ho potom vrátiť, ale správnym spôsobom. A ukážeme si, ako dávať kompliment za kompliment. A keď ti dá niekto kompliment, na čo, tak môžeš odpovedať. Som rád, že si si to všimla, si veľmi vnímavá žena. Prijal si ho, pochopil si ho a ocenil si ju. Čiže dal si jej kompliment za kompliment, si veľmi vnímavá žena. A ďalší, ďalší príklad. Ďakujem, som rád, že sa ti to na mne páči. Tiež som si na tebe niečo dnes všimol. Čo myslíš, čo to je? A necháš, necháš to do necháš, necháš, hádať a potom aj ty môžeš dať jo, následne za, za, kompliment. Ale všimol si, čo som spravil? Prijal som kompliment, ďakujem, som rád, že sa ti to na mne páči. Pochopil som to. Tretí, typ, alebo tretí príklad na ako príjmať kompliment, komplimenty typu kompliment za kompliment je Ďakujem ti, potešila si ma fakt, poteš sa, keď ti dá niekto kompliment. Človeku to tak dobre padne, keď ho druhý ocenia. Čo ocenujú najčastejšie na tebe? Bum, ukázal som jej, kde sme to mali. A nadviazal som na niečo ďalšie, čo sa môže chytiť. Vidíš, toto všetko so všetkým súvisí, to nie sú samostatné body, že teraz ako prijímať komplimenty je zvlášť, ako sa vyhnúť iba poďakovaniu po komplimente, a dva, druhý level, tretí level komplimentov. A tak toto nefunguje, ono to je všetko a celý súvis, ja len idem, ja len vypichnem malinkú časť z toho a ukážem ti, ako to funguje na nej. Posledná vec, o ktorej sa budeme dnes baviť v rámci komplimentov, a toto bude ten kompletný návod, celý kompletný návod, ktorý dostaneš, tak ľudia sa ma aj pýtajú, aké komplimenty by mali dávať vo vzťahu. A toto je, ja už mám vzťah vyše 4 roky, takže viem, kedy ženu poteší niečo a kedy ju naopak, kedy, kedy potrebuje samozrejme tiež do niečo počuť. Vo vzťahu je to trochu jednoduchšie v rámci, čo sa týka komplimentov. Tam môžeš dávať aj jednolevelové komplimenty. Úplne v pohode. Samozrejme nehovorím, že nemôžeš dávať dvojlevelové dvoj a trojlevelové. Trojlevelové, ale tam sa už popletol jazyk. <laughs> a kľudne aj jednolevelové. Keď sa napríklad cíti neisto, vidíš, že má pred krámami, počas krámov, necíti sa pekná, tak jej povedz, si krásna. Aj keď na to nemáš žiaden dôvod. Pokojne počas dňa, keď sa pekne oblečie, povedz jej, že si krásna, že, že je to pristane, že je sexy. A taktiež uistenie. Môžeš uistiť. Pre mňa si stále sexy aj keď vidíš na nej, že je proste nejaká nesvoja, pozrá sa do zrkadla, ale ja neviem, má trošku väčšie brúško, väčší zadok, alebo teraz sa najedla, hoci čo, že nemajú so sebou fakt obrovské problémy. Kľudne môžeš povedať, pre mňa si stále sexy a, stále, stále ma priťahuješ, niečo, niečo takéto môžeš povedať. Alebo pokiaľ niečo spravila dobre, a takúto ja mám šikovnú priateľku, hm, neverím. Dobre, to je to už trošku aj sprdnutie S tým neverím Ale kľudne nechaj iba, iba tú prvú časť Takúto ja mám šikovnú priateľku mm, To som si dobre vybral Toto, toto, toto je tak, taký balzam na dušu v tom vzťahu A toto môžeš 1, 2, 3 krát počas dňa spraviť Dôležité je nezabúdať na tieto veci A úplná elementárna slušnosť keď, ale čo si však všímam, že to chlapi nerobia a že nám to dosť vadí, že to nerobia, je poďakovanie. Obyčajné poďakovanie je ten najlepší kompliment a najväčší kompliment, ktorý komu môžete dať. Alebo môžeš dať keď povieš ďakujem ti za večeru, bola naozaj vynikajúca, tak ona sa o teba stará, uvalí ti večeru, neviem, ucle postiel, povysáva, poupratuje. Ona tiež potrebuje byť ocenená občas za toto. To neber ako samozrejme, že to je jej úloha a ty musíš zarábať peniaze alebo čo. Ku poďakuj, oceni ju, povedz jej, že je krásna, že je to pristane, že jej ďakuješ za večeru, že, že je šikovná. Hoci čo, aj v tom vzťahu potrebuješ neustále a udržiavať tú iskru aj takýmito nejakými malými drobnostiami. Aby som to teda zhrnul, tak ľuďom, ľuďom dávame komplimenty preto, aby sa cítili dôležito, aby mali radosť, mali úsmev na tvári, mali dobrý pocit. Komplimenty by mali byť nezištné. Nedávaš kompliment niekomu len preto, že od neho niečo chceš. Vôbec nie. Robíš to úprimne a robíš to, robíš to uh, pravdivo. Takže uh, nelichod ľuďom, nehovorím to, čo si o sebe myslia sami, chod do hĺbky a dávaj im úprimné a pravdivé uh, ocene. Nekopirujte to komplimenty, o ktorých sme sa bavili, ale inšpiruj sa nimi a prispôsob ich danej osobe, s ktorou sa bavíš a danej, št, danému štýlu komunikácie, ako sa bavíš práve ty. Uh, Rozdelil som ti komplimenty do tre, troch levelov. Prvý level je taká nudná klasika, páčiš sa mi, si pekná, si sexy, ale ženy sú už na, na to zvyknuté. Pokiaľ to však rozšíriš o niečo, A kde dáš dôvod, prečo je ten kompliment dávaš, napríklad tie šaty ti pristávajú, tvoja postava niekde dokonale vynikne, wow, ten zadok tam vyzerá fakt dobre, tak je to trošku sexuálnejší kompliment, ale rozšíriš ten a, kompliment, si sexy, alebo máš pekné šaty, alebo niečo takéto suché, čo dostáva pravidelne. Tretí level taký ten úplne pokročilý a keď toto budeš zvládať, tak uvidíš úplne iné reakcie žien na, na, tvoju osobu. A môžeš hodnotiť napríklad aj osobnosť, hodnoty, ktoré má za tým, za tým všetkým, budeš vedieť čítať medzi riadkami. A ohodnotíš jej výnimočnosť a jedinečnosť. A keď to k tomu ešte pridáš k tomu komplimentu meno, tak to je priam Bázam na tú dušu pre tú A často, ako často by si mal dávať komplimenty, jeden pokojne na úvod stretnutia, jeden počas stretnutia, jeden po stretnutí. A vôbec to netreba nejako siliť alebo preháňať. Alebo počas konverzácie jeden, maximálne dva za deň, ale to už, to už je tiež, tiež veľa. Dôležité je dávať komplimenty a ber to ako korenie. Trošku toho korenia je fajn. A ženy ti častokrát po komplimente iba poďakujú, a pokiaľ na ten kompliment, ktorý, ktorý žene dáš, nadviažeš a dáš jej niečo, čo sa môže chytiť napríklad, dnes vyzeráš skvelé. Čím to je, že dnes okolo je teba taká aura? Ja neviem, a vyhral asi v športke alebo niečo podobné. Kľudne to takto dodaj k tomu, aby, aby ona sa mala čo chytiť. Taktiež sa nauč príjmať komplimenty. Príjmi ho, pochop ho a vrádej ho. Napríklad, že som rád, že si to všimla, si veľmi vnímá žena. Takže len nepovieš sucho alebo skromne alebo ju nespadne za kompliment, že jež Mária, tá kravata toto ani mi nehovor, čo som, to som si poslednú vybral, tie, tie, najlepšie mám niekde v, šatníku a perusa. Takéto nikto nechce počuť na, kompliment. No a vo vzťahu tiež potrebuješ ženu uistiť, že, je pre teba stále krásna, že ju stále lúbiš, že niečo správa dobre a elementárna slušnosť, poďakuj jej. Toto bol kompletný návod, ako, správa, ako dávať ženám komplimenty správne a ja verím, že to bol pre teba fakt hodnotný materiál. A kľudne mi daj dole do komentárov vedieť, aké komplimenty používaš ty, alebo čo, čo, čo poslednú dobu potešilo ako kompliment teba. Takže dole do komentárov mi môžeš toto pokojne napísať. No a ja sa s tebou lúčim a pamätaj, nenaháňaj ženy. Naoč sa ich priťavať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.